poďme sa pozrieť na finále tohto seriálu, 8. epizódu, ktorá nás čaká túto stredu. Nevieme o nej absolútne nič. Z trailerov tam je ešte nejaký footage, ktorý sme nevideli, a to je Sol v jeho lodi. A to je ako reálne všetko, čiže nevieme názov epizódy, nevieme stopáž, Sol kam asi pôjde po tom, čo sa to celé objasnilo teda nám divákom. A Matej, čo ty očakávaš do tohto finále, čo by si chcel vidieť, ale čo si aj realisticky myslíš, že uvidíme? Čo sa stopáže týka, tak myslím, že bola niekde správa, že aj táto epizóda, aj tá ďalšia majú rovnaký runtime, a to 44 minút aj s tým záverečným introm. Ale teda všetko, čo sme dostali k finále, kde je to mizerne setupnuté, je nám asi všetkým teraz jasné, že Sol sa vydá zabiť Kymera, vydá sa pre svoju drogu, pre svoju Oushu, lebo to sme však zistili v tomto dieli, že proste očividne Sol nejakým spôsobom nevie žiť bez Oushi. Čo očakávam od finále je snáď aspoň trochu rozumne dobrý koniec. Možno práve to, čo tu bolo navrhované dokonca aj v čete na jednom z tých podcastov, kde by bol zaujímavý taký ten cliffhanger, kde proste ten sithský majster zavraždí Kymera a ukáže sa proste on sám buď nejako zahalený, to kľudne môžu spraviť na cliffhanger, nebudem za to vôbec akože naštvaný, alebo už rovno aj s nejakým tým ďalším učňom potenciálne, keby to bolo proste to duo Plagueis a áno, to je Plagueis a ten Bruce, tak ono by to aj dávalo zmysel kvôli tomu ostrovčeku, na ktorom je Kymir, čo som tak nejak sledoval, že je nejaký ostrovček z legend, ktorý bol strašne podobne popisovaný, ešte aj obsah Cortosis. Je tam proste až príliš veľa náhod na to, aby to nebola pravda. A buď očakávam, že na nich bude nejaký záber, viete, ako tak z tmy, alebo s nejakými maskami na ksichte, alebo dačo. Ale čo si reálne myslím, že dostaneme, je fakt odporná drámička o tom, ako sa zase spriatelí Mei a Ousha, pričom Mei prepadne temnej strane, respektíve Ousha prepadne temnej strane a Mei ju musí zachrániť tým, že sa nejako obetuje a do toho tam nejako bude Sol robiť niečo. Asi, akože stále tam môže byť aj ten koniec s tým Sithom, ale toto očakávam ako takú reálnu výplň toho finále, než sa dostaneme k tomu zaujímavému, a teda ku Kymirovi. Ale pevne dúfam, že finále bude mať viac priestoru pre Kymira, pretože Kymir je najlepšia postava v celom Acolyte a za tým si stojím a za tým si budem stať, aj keď pravdepodobne vo finále teda umrie, pretože to dáva zmysel a dáva to celkom logiku, ak chcú nejako pokračovať ďalej s tými majstrami a tak ďalej. Ak sa chceme my dozvedieť niečo viac o tom, tak to celé dá logiku. Predsa len to, že Kymir umrie, neznamená, že sa potom nemôže objaviť v nejakom zaujímavom sithskom flashbacku. Čo si ja myslím, že by sme teda mohli vidieť v tom finále The Acolyte. Nevieme, či to bude kompletné finále celého seriálu. Špekuluje sa, že budú viaceré série, ak to teda Disney schváli, samozrejme, záleží na tom. Ale asi to bude kúsok otvorené, lebo ja neverím, jak by všetky tieto plot pointy chceli uzavrieť v poslednej epizóde, pretože máme tu Sola a nejakého problémy z minulosti, ktoré si musí vyjasniť s Oushou a Mei, to je prvá vec. Ousha a Mei majú medzi sebou tiež nejaký konflikt a musia sa nejako asi budú sa chcieť predsa len spojiť alebo niečo. Je to strašne divné, že napríklad taká Mei tam v klídečku nechala omráčenú Oushu na pospas Sithovi alebo tým chrobákom v lese, ale teraz asi ju bude chcieť znova vidieť a možno pomôže Solovi lokalizovať Kymera na tom ostrove. Tiež keď už majú Kymera, u neho treba setupnúť opäť veľa ďalších vecí. Kto je jeho majster, aký je jeho origin, keďže to že vraj bol bývalý Jedi, nevieme čo je na tom pravdy. Hej, kde sa nachádzajú všetky tieto veci, ako operujú Sithovia v tejto dobe.
To je strašne veľa vecí, ktoré si seriál proste nechával na koniec a za mňa proste nebudeme spokojní, ani keby to neviem jak sa snažili zachrániť, pretože to proste do tej stopáže nejde, pokiaľ by tá epizóda nemala možno hodinu aj dačo. A to je možno aj málo v tomto bode. A tiež tu Matej spomínal, že by sme mohli vidieť citov z legend Plagueisa a Tenebrusa. Áno, to je určite možnosť, pretože špekuluje sa o tom, že uvidíme toho Sithského majstra a mňa to strašne zaujíma. Podľa mňa to ľudí sklame, pretože ak tu uvidia svoju obľúbenú postavu z legend v seriáli, ktorý nemajú radi, neviem, či ich to úplne poteší, ale uvidíme, ako bude spracovaný. Ja som na to veľmi zvedavý, pretože Plagueis v hranej podobe napríklad, to by mohlo byť akože extrémne cool, ale chcú urobiť tam, aby tam bol proste ten Plagueis, alebo aby tam bol Tenebrus. No keď si rozoberieme tú planetu, kde sa nachádza Kymir a Osha, tak Matej spomínal, že to pripomína planetu Baldemnik z legend, kde začínala knižka Darth Plagueis a tam sa práve ťažil kou Cortosis. A čo sa tam stalo? Darth Plagueis tam zabil Tenebrusa a práve vtedy sa stal on tým majstrom. Neviem, či tu idú po niečom podobnom. A už len to, že zatajujú názov tej planéty a bolo potvrdené, že to nie je Ahto, tak znamená, že nás čaká nejaký reveal a Baldemnik by celkom aj dával zmysel. No, takže ja verím, že Tenebrus alebo Plagueis by sa mohli ukázať a že by tam chceli zapracovať niečo z toho lore z legend. A na to som veľmi zvedavý, ako to spracujú, len sa bojím, že na tú stopáž, ako sú tie epizódy krátke, hej, a musia tam veľa toho vyrozprávať, tak tí Sithovia budú, alebo teda ten Sith, bude len taký tease, možno na druhú sériu, čo by mohol vyhypovať ľudí. Toľko asi ja k tým mojim očakávaniam ohľadom toho finále, hej. Je možné, že uvidíme niečo úplne iné a že nás to prekvapí, ale čo my vieme, hej, ja tu nadávam tie najviac také tie safe pravdepodobné teórie a seriál sa dal aj celkom dobre predpovedať v niektorých veciach. Dobre, poďme sa pozrieť na nejaké otázky z chatu, kľudne nám aj vydajte niečo vedieť, čo vás zaujíma, nejaké teórie alebo veci, čo vás proste zaujímajú alebo ich nechápete na seriály.